Koncom marca alebo začiatkom apríla, hlavne v listnatých lesoch, v prebudzajúcom sa listnatom lese, prevažne na juhu Slovenska, nájdete medvedí cesnak. Nemá s medveďmi nič spoločné, ale chutí po cesnaku a vyzerá podobne ako konvalinky. Teraz natáčam naslepo, takže verím, že vidíte. A trhajú sa z neho lístky. A keď ich ochutnáte, tak budú chutiť po cesnaku. A zároveň možno po póre. Pór s cesnakom, keď si dáte dokopy, tak asi tak nejak to chutí. A dá sa z toho... Úplne ideálny je zjesť ho na surovo, priamo keď ho otrhnete v prírode. A prípadne si ho môžete k nejakému chlebiku s maslom alebo s niečím takým zajedať. Dá sa dať do šalátov a dá sa urobiť z neho aj pesto. Zahrsť lístkov, trochu oleja a soli rozmixujete. Môžete do toho dať aj oriešky. No, piniové sú ideálne, ale môžu byť vlašské akékoľvek orechy. A rozmixuje sa to a dá do flaštičiek. Nesterilizuje sa, dá sa len do chladničky. A prosím vás ešte jednu prosbu za obyvateľov lesa. Keď pôjdete trhať, nevytrhajte všetky lístky, ktoré nájdete. Otrhnite 2-3 listočky a zbytok nechajte aj pre tie včeličky a pre tých malých obyvateľov lesa. A zase si nájdete niekde trošku ďalej ďalší trs a odtiaľ zoberte 2-3 lístky. Ale nechoďte na medvedí cesnak s kosákom a vyplieniť tie lesy. Lesy slúžia nám, ale nemali by sme ich humplovať. Myslíte na to, keď pôjdete na medvedí cesnak. Vyzerá takto. Chutí báječne. A ja vám prajem príjemnú prechádzku. A dobrý úlovok.